Čaute, čaute, čaute. Vítam vás pri ďalšom videjku. Ja som Hamsto a som povedal, že vás vítam pri videjku. Toto je ďalšie videjko zo Shakes and Fidget. Takže začíname ako ten tvoj let's play na nahrávam, dobre? Na účte 1999 S20 CZ. Takže sme tu našpili pár goldov. Takže neviem, do čo by sme tu išli. Ja som úplná lama. Tam máme skúme do tohoto. Takto. Tieto zbytočné veci predám. Ja si kúpil prsteník dneska. Zbrojerná. Nič. Čo je obchod? Nič. Potom je tu hra no copyright music. Takáto pekne. Takže ideme do cechu, niekto nám to píše. Nič, poslame poštu, útoky. Takže dáme arénku, nemôžem dať zadobnety, to na konci videjka. A tuto nastavíme ešte poslednú hospodu. Fú, od včera som, teraz som ako vyhral nejak, dobre. Takže ideme do podzemia. Počkaj, toto si ešte dáme do šťastia. Do podzemia podľa mňa mám najväčšiu šancu tohto piráta krvavého nosu. To som pracujem s kritikom, tak ho nedám. Toto bolo false. Jo! Yes! Epic, ale jaký na hovno! Pozrite na to, Ježiš, našťastie. Aj bože. Ach, bože. Skúsme to nechať aj ísť potom, na konci pôjdeme, ale paráda, aspoň sme dali dole to podzemko. Jo, mám chobotnicu, fú, to neviem, či dáme. Nenapšem, jo, podzemko, jo. Chvála Bohu. Dobre? Takže tu sme na tomto svete spravili všetko a parádne sme ho zakončili. Takže na konci sa k čemu vrátim, lebo za minútu nám končí quest. Takže sme na S4, tu je Shakes Boss 3. Môžeme do cechu, niekto nám píše. To má prijať do nového cechu, tam hovorí, že si zoženiem. Ten je troška lepší. Môžeme sa do zbrojerny, tu som sa nepozeral dušne. Jak vždycky hrubé hovno. Sme sa sem. Asi 133. Toto je lepšie, to kúpim. Predám, potom kúpime tieto, či nám náhodou nevypadnú odtiaľ veľké elixírky. Nevypadlo nám nič. 136 síla, ak je to máme tento. No. Takže na tomto už máme vyklikanú hospodu. Na niekoho zaútočiť. A toto padne, ale nemá vôbec veľmi. Ten pad tu má strašne slabý album, musím vylepšiť. Preto neviem, na ktorého mám najväčšiu šancu. Skúšame tohoto vodcu. Fú, to nepadne. Nevadí, takže z tejto by to bol všetko, že ešte poštu. Pozvánka do cechu, to som akurát prijal. Dobre. Takže z tejto postavy by to bolo všetko. Jedna pekná novinka. Zajtra, 5.11. by som mal dostať ďalšiu postavu na S18, level 159 od kamaráta. Mám dostať, kúpiť. A tuto sme dali level up akurát s posledným questom. Paráda. A dáme si arénku nejakú. Pekný kritik. To sme vyhrali. Paradička. Máme nejaké nadbytočné dobrá nádielka. To som vysvetlil. Armor slabší. 75. Slabé. Nič. Som ešte pretočiť tieto ruky. Nič, nevadí. Som pretočiť ešte tento elik a tam mám padlo ďalší, vidíte. Dobre.
Tak. Pozeráme, či to je niečo na inteligenciu. Takže nič. Zbrojírna. Kto by si to kúpil? Dobre, nič. Ďalej tu pozrieme tiež podzemko. Tu vôbec nemá zistené, na ktorého mám najväčšiu šancu. Tak sme dneska tohoto pekelného. Pekný kritik. Keď nepadne. Main hubu, takže môžem prekliknúť. Sme tohoto nakrvného medvedieho prtníka. Neviem, no, to je tak, a tuto nemám ani elík. Najhlavný stat, dokonca ja som debil, ja som ho vtedy pretočil. No nevadí, takže nastavíme si túto holítku. Dobre, môžeme ho zrušiť. A na tomto nastavíme hliadku. Skoč. Dobre. Nastavíme hliadku. Aj to môžeme zrušiť a dáme hospodu. Co nám tu spravila? Radička. A máme aj poštu. Možno nám zautočí, že som to prehral asi. No ideme do areny, zautočí, skúsime s tým novou zbraňou. Sme na tohoto bára. Pekný kritik. Mám 50% šancu na kritiky, takže to budem len kritiky padať. No. Neviem, či to nechám, však celkom to je v pohode, ako aj ten rozptýl je lepší, ale škoda, že to padlo na šťastie, no. No tak aj tuto dáme hľadku, alebo to nedáme, tuto budeme ešte troška na albume pracovať. Takže ďakujem, že ste tento let's play pozreli, bol to druhý poradí, dali sme dole podzemko a sme povedali informáciu, že dostanem novú postavu. Takže dúfam, že sa vám to páčilo a ďakujem, že ste ho pozreli.